Srdečne vás, dámy a páni, zdravíme pri ďalšom z našich krásnych gala programov. Tomu dnešnému sme dali názov Zlatý ríl. Dnešný večer je vlastne poďakovaním za vašu účasť v referende, ktorou ste potvrdili naše smerovanie do Európy. Keďže na predreferendovú kampaň sa toho veľa neminulo a kompetentným bolo blbé vracať peniaze späť, tak pustili žilov a nejaké tie hektáky pustili na dnešný večer, ale tých peňazí bolo naozaj toľko, že tu dnes budú tie najväčšie hviezdy. Tak, tak. Názov Zlatý ríl je vlastne vďakou za podporu pána prezidenta, ktorý osobne preberá nad celým dnešným večerom záštitu. Pán prezident, no, čo vy na to? No. Nič to za to, chlapci, nič to za to zlato, že nám chlp ušlo zo zlata. Snažím si predstaviť, jak môže zo zlata ujsť chlop, ale... Nič to, chlapci, nič to za to, že nám o chlop ušlo zlato. No, dobre, no. Čo teraz? No hádam, aby sme išli ďalej. Ešte básničku chcem povedať. Básnička. No, dobre, tak. Príprav pekne. Tak. Nič to, chlapci, nič to za to.